celoštátnej knižnici cudzojazyčnej literatúry bolo predstavené druhé, rozšírené, dvojjazyčné vydanie publikácie k 370. výročiu vydania Tranoscia v roku 2008. Autor základného diela a rozšíreného vydania Bertalan Bertók sa snažil pozbierať všetky informácie o spevníku evanjelikov a o vzťahu dolnozemských evanjelických Slovákov k Tranosciu. Slovenské samosprávy 17. a 20. obvodu Budapešti sa rozhodli knižku vydať aj s takým zámerom, aby sa dostala do škôl na hodiny slovenskej vzdelanosti. Dielo Bertalana Bertóka vyšlo k storočnici prvého bekeščabianského vydania evanjelického spevníka Juraja Tranovského. Kniha tu prítomného autora je výsledkom dlhoročného bádania venovanému téme majstrovského teologického diela Juraja Tranovského v nábožensko-kultúrnom kontexte Slovákov v Maďarsku. Zozbieraný bohatý výskumný materiál uzrel svetlo sveta pred 15 rokmi v dvojjazyčnej knižnej podobe pod názvom Pamätnica 370. výročiu vydania Tranoscia. Počas uplynulých rokov Bertalan Bertók vo svojom výskume pokračoval ďalej a rozširoval materiál. Pripravil dielo vhodné na ďalšie rozšírené vydanie. 2022 évelején döntöttük el úgy közösen a Bercivel, hogy akkor adjuk ki ezt a könyvet újra. A 20. kerületi elnökasszonnyal, Árgyalán Erzsébettel. Erzsike segített, és át lett azért az egész egy picit írva, struktúrálva, rendezve. Fontosnak tartottam, hogy a könyv továbbra is kétnyelvű maradjon. Első részében magyar nyelvű, másod részében szlovák nyelvű. Aki evangélikus tótnak vallja magát Békés Csabán, az rendelkezik ezzel az énekes könyvvel. Pohádzam z Békeskej Čaby, tam som hodil na gimnázie, potom pokračoval som štúdium na Segedinskej univerzity a tam mal som možnosť, aby zostavím malý výskum a ja som vyberal Tranoscius, lebo v Békeskej Čaby tam žijú od 300 rokov ľudí Slováci, evanjelici. Z Tranosciu spievali aj na svadobnom podujatí, aj ostatné podujatie, ktoré som spomínal v mojom knihe. Viac exemplárov mám vo vlastníctve dodnes. Môj najobľúbenejší exemplár bolo vo vlastníctve mojej prababke, ktorý zobrala so sebou na fotku a aj dodnes je v mojom vlastníctve. V roku 1942 v Békeskej Čabe vydali vo vreckovom formáte a aj s latinkou, lebo predtým, pred stáročiami, vytlačili Tranoscia s tzv. Švabachom, gotickým písmenom, medené väzby, to je tiež kuriozita z Békeskej Čaby a mám tiež vo vlastníctve jeden nádherný exemplár s medenou väzbou a vyšlo v roku 1874 v Budapešti. Medené väzby urobili slovenskí drotári, na Čabe začali urobiť a potom rozšírili počas celej krajiny. Je veľmi krásne, že v spolupráci sme vydali tú veľmi vzácnu knihu. Dvojjazyčné dielo Tranoscius, spevník v náboženskom živote Slovákov v Maďarsku, je štrukturovane usporiadaný do tematických celkov. V jednotlivých kapitolách práce autor pojednáva o živote a spevníku Juraja Tranovského, o význame Tranoscia v živote békeščabianskych evanjelických Slovákov, o medenej väzbe Tranoscia, o dejinách vydávania predmetného diela, vrátanie jeho békeščabianských vydavateľov a vydavateľských osobností. V podobe rozhovorov autor venuje osobitnú kapitolu vnímaniu spevníka Tranoscius kruhu budapešťanských evanjelických Slovákov. Berci musom bol informátor. Odkiaľ mám tieto Tranosciusa, aj Biblii,
O tom som informoval Bertalana. Kedy mi stará mamika zomreli, tedy som našiel v šublóde Tanuciusa a zapáčilo sa mnou. Tedy som ešte nevedel, že čo je to Tanucius po slovensky bolo. Už, hvala Bohu, teraz už viem, čítal som od Tanuciusa, teraz sme dostali aj knihy. Ja som tam žil v Dunajťáze, len už dosť dávno žijem v Pešti, ale chodím každý druhý týždeň hodím na Dunajťázi. 2 Tanuciusa mám aj 1 Bibliu. Nálunk a 17. kerületben, amikor még falu volt, akkor az volt a szokás, hogy az idős emberekkel együtt temették az énekeskönyvüket, vagy a bibliájukat. Azt sikerült a kutakodásom alatt felderíteni, hogy nagyon sok bibliát, nagyon sok énekeskönyvet együtt temettek el a szülőkkel, nagyszülőkkel. Keď som počula, že bude toto podujatie, už som videla aj tú knihu, veľmi som sa tešila, lebo som prechádzala do detstva, kde moja stará mama každý deň držala v ruke Tanucius, aj tú Bibliu, čo bolo s tými gotickými písmenami napísané. A celá rodina tam bola, čiže preto, lebo tam bolo napísané, že kto kedy sa narodil, kto kedy sa zosobášil, tak tam sme videli aj seba, že narodila sa Johanka, lebo ja som Johanna a veľmi sme sa tešili a stará mama nás učila každý deň, že ktoré písmenko, gotické písmenko po latinsky, my sme sa tak učili. Čím starší je človek, tým viacej spomína na minulosť a na svoju rodinu a na svoju dedinu, kde som sa vychovala. Moja dedina je Čuvár, ako som povedala, najkrajšia dedina v mojom srdci. Stále vidím pred očami tie zvyky, ten kroj a mojich starých rodičov. Do kostola sa poobliekali najkrajšie háby, sa hovorili u nás. Moja mama sa hodinu chystala na to, že ide do kostola, lebo tam si ukázali aj bohatstvo, aj som konfirmovala. A som hrdá na to, že pokračujem, lebo som presbytárka v evangelickej cirkvi tu v Budapešti. Keď vidíme spevníku, vidím to, že Tanucius, tak stále spomínam na to, čo stará mama hovorila, že sú pekné piesne, lebo potom sa premenili, ale čo sú z toho Tanucia, to sú najkrajšie. Myslím, že predmetné dielo Bertalana Bertulka svojím obsahom obohacuje náboženskú literatúru Slovákov v Maďarsku. Môže slúžiť ako užitočný zdroj pre odborníkov a poučné čítanie pre záujemcov. Dúfame, že každý, ktorý má záujem, dostanú tú knihu a budú viac vedieť o maďarských Slovákov alebo evanjelikov, ako žili, čo to znamenali ten spevník pre nich, aby nezabudneme za naše slovenské korenie.